Ak sa niekde objaví záhadná kosť, mŕtvola, vražda, tvoja parketa, nesmie tam chýbať ani ona. Mám tu časť jazyka, vlasy a mozog. Keď ma budete potrebovať, idem vracať a potom budem robiť papiere. Sledujte prípady najznámejšej forenznej antropologičky. Pociťuješ niekedy rivalitu medzi mesom a kosťami? Je to možné. Televíznej histórie. Musíme zobrať celú tú dodávku do laboratória. Interiér je plný pripálených pozostatkov a s tými sa nemôže hýbať. Bola si trochu krutá, nechceš si o tom pohovoriť? Hus, pozri. Kosti v pondelok až piatok o 22.50 na Markíza Krimi.